Ahojte, ja som trénerka Lexi a vítam vás v mojom programe Fit s Lexi, kde ako vždy budeme venovať 30 minút efektívnemu domácemu tréningu. Dnes bude zameraný na core, a teda stred tela, zároveň aj brucho, ale oveľa väčšiu rolu tam zohrá tá stabilita trupu a tiež posilňujeme tak všeobecne vrchnú časť tela. Budeš potrebovať len jednu karimatku, určite si nachystaj pohár vody na osvieženie a ideme do tréningu. V úvode si dajme taký širší, pohodlný postoj. Vytiahnem obidve ruky čo najvyššie hore a pomaličky prechádzam do predklonu, spúšťam trup dole. Prebehneme si to takto dokopy 6 krát. Tu sa naozaj vyťahujem čo najviac za rukami. A tu uvoľním chrbát. Tu vytiahnem celý chrbát s ramenami hore. A uvoľním chrbát. Ešte 3. Posledné 2 opakovania. Super. Ostaň takto v upážení a ideme takéto malinké hmyky, ktoré nám perfektne zahrejú ramená. Ešte vydrž. Ideme ešte 10, 9, 8, 7, 6, 5, nezdvíham ramena hore, 2, 1 a takto poprestrihávam. Raz ide pravá ruka hore, raz ľavá ruka hore. Striedaj to, ale poriadne švihom otváraj. Poď ešte 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Prejdem do úklonu, natiahnem čo najviac hore a čo najviac aj do strany. Cez výšku, do diaľky. Ešte 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Presunieme sa na zem. Poď takto na 4. Približne sa daj tak, aby boli dlane pod ramenami a kolena pod bedrami. To je približne tá vzdialenosť, to znamená, že ani to viacej neotváram, ani viacej nezatváram, cca takto. A pôjdeme najprv takto palcom smerujúcim hore, čo najvyššie, zapichnem ho k stropu. Pomaličky oblúk, ako keby som si chcela poškriabať opačnú lopatku. A teraz pomaličky oblúkom naspäť vrátim. Ideme takto 6 krát na každú. Takže poď ešte, ideme ďalších 5. Vysoko palec hore, vysoko, stále čo najvyššie sa snažím. Aj pri tom pretáčaní poškrabem si lopatku a pomaličky vrátim. Ja už mám 2 zo 6. Poď. 3. 4. 5. A posledný 6. Takisto druhá. 1, vysoko, palec do stropu. Zase palec do stropu, pretáčam, vysoko, 2. Tretí. 4. 5. A už určite cítiš, že sú ramena kompletne zohriaté. A 6. Aj vďaka tým hmytom, čo sme robili, stojí. Aj vďaka tomuto cvičeniu. Ešte trošku potrapíme
stabilitu. Pôjdeme teraz dokopy 10 krát aj na jednu, aj na druhú stranu, že pritiahnem lakeť oproti kolenu. A teraz, najväčšou chybou pri tomto cvičení je urobiť toto. Práve naopak, my sa chceme tu zbaliť a tu natiahnuť. Päta zadnej nohy ide dozadu, tlačím pätu dozadu a tu vyťahujem ruku dopredu. Hej? Takže ideme dokopy 10, potom vymeníme končatiny. Takže poď, zbalím, rozbalím, ťahám pätu dozadu. 2, ako keby sme chceli pätou niečo odtlačiť za seba. 3, ruku taktiež vyťahujem poriadne dopredu. 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Výmena, ideme na druhú. Zbalím, rozbalím. 2. Poriadne tou pätou zatlač za seba. 3. Nie do výšky, ale do diaľky. 5. Aj tu podržím, aj tu podržím. 7. 8. 9. Záverečný 10. Super. Už keď sme tu, ešte trošku zvýrazníme pohyb v trupe tým, že prejdeme do vyhrbenia, do tzv. Mačky. A teraz presne opačne pustím hrudník dolu, pozriem hore. A ideme dokopy 6. Maximálne vyhrbenie. Pozriem hore, trup púšťam dolu. Ja už mám 3. Odtlačam sa čo najviac rukami od podložky, zaguľaťujem chrbát. 4. 5. A 6. Super. Takže rozpohybovávačku by sme mali. Predstavíme si prvú dvojicu cvičení, ktorá nás čaká. Ako som spomínala, bude to jednak core, ale určite aj ten vrch tela nás potrápi vo väčšej miere. No a hneď pri prvom cvičení, pri prvej dvojici cvičení, ktorú si prejdeme v 2 sériách za sebou. Začínam vo vzpore a budem rúčkovať úplne malinkými krokmi takto do striežky. Stále mám váhu hlavne na rukách, nepostavím sa na nohy a prerúčkujem pomaličky naspäť. To pôjdeme dokopy 10 krát. Pevný trup. Radšej ostať trošku vyššie, ako prepadnúť, ale snažíme sa ísť presne do roviny. Takže takéto vyrúčkovanie do tzv. Striežky a späť nás čaká v 10 opakovaniach. Potom sa otočíme naopak. Dám sa takto na predlaktia, vystriem nohy hore. Ak budú pokrčené, nevadí, je to nižšia obtiažnosť. A budeme tu takto hmytať. Dokopy 20 krát. 1, 2, 3, 4. Hej, trošku v pomalšom tempe. Tí, na ktorých by toto bolo veľa, kľudne nohy takto a úplne rovnako pôjdeme spolu naraz 20 opakovaní. Takže poďme na to. Prvýkrát z 2. Sme vo vzpore. Trošku na širšie si daj nohy, bude to komfortnejšie. A ideme do striežky. Prvý. A vraciam naspäť. 2. Pomaly naspäť. 3. 4. 5. 6. 7.
7, 8, 9 a posledná striežka 10. Super. Otočíme naopak. Dám sa na predlaktia, vystreté nohy do stropu a ideme. 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 18, 19, 20. Super. Táto verzia s vystretými nohami je naozaj už taký vyšší level, takže ak sa ti to zdalo náročné, nie je to náhoda, tak sme to chceli, tak to má byť. No a ideme druhýkrát to ručkovanie do striežky. Daj sa do vzporu, trošku na širšie nohy a ideme. Malé kroky. Chcem spraviť tých krokov čo najviac. Hej? Nie dostať sa 3, 4 až do striežky, ale malinké kroky. Pomaličky prechádzam. Neponáhľam sa. Ja mám teraz 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. A záverečný, lebo ideme iba 2 série po 10 opakovaní. A už to aj máme. Takže otočím naopak. Sme na predlaktiach. Vystreté nohy do stropu. A idem. 1, 6, 8, 10, 12, 14. Dopnuté kolená. 18, 19 a máme to. Super. Takže čaká nás niečo podobné, aj keď v niečom náročnejší tam bude tlak. Čakajú nás kľuky plus po každom jednom opakovaní dám takto palec do stropu. Kľudne, ak to niekomu bude ťažké, môže spraviť tých kľukov menej. Hej, že dajme tomu, že spravím nejaké 2, 3 a potom ostanem iba v tom vzpore zdvíhať tie ruky. Vysoko palec do stropu. Ja pôjdem tých opakovaní dokopy 10, no a potom nasledujúce cvičenie bude znova také, ja to nazývam, že brucho bez rúk, a teda, že nebudeme vo vzpore a tie ruky si trošku oddychnú, trošku sa odľahčia. Znova si ľahneme takto na chrbát. Budeme mať vystreté nohy a na striedačku ich budem púšťať dolu. 1, 2, skúsime dokopy 20 opakovaní. Ľahšia verzia znova znamená pokrčené kolena a toto je úplne ten najľahší level. Niečo medzi tým je, že tú nohu vystieram, druhú o to viacej priťahujem k sebe, aby určite zostal chrbát
pritlačený na podložku, alebo môžete ísť verziu, ktorú pôjdem ja, a teda z týchto troch možností najťažšiu s vystretými nohami. Každopádne začíname tými klukmi, takže otočíme sa tvárou nadol a ideme prvú sériu z 2 10 klukov. Poď. Spravím jedna ruka do stropu. Druhá ruka do stropu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Otočíme na chrbát. Ruky si trošku oddychnú. Teraz to naozaj budú potrebovať. A ideme 20 krát. Jemný dotyk o zem, alebo zastav tesne nad zemou. Kontroluj si polohu trupu. 6, 7, stále pevné brucho. 8, 9, 10, takže som v polovici. 12, 14, 16, 18, 19 a máme to. Máme to prvýkrát. Teraz máš priestor napiť sa, trošku oddychnúť. Pred druhým kolom ideme znova jeden kluk a palec do stropu a potom v ľahu na chrbte spúšťame jednu druhú nohu, či už vo verzii, ktorú som šla ja, teda v tej najťažšej s vystretými nohami, alebo jednej z dvoch odľahčených, kedy už nohy vystreté nie sú. Takže daj si mierne širšie kolena, ruky určite si daj dlane širšie, ako je šírka tvojich ramien. A môžeme ísť na to. Tak poď, 10 opakovaní pred nami. S nádychom dolu, s výdychom hore. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Skvelé. Otočíme naopak. Kluky už máme za sebou a spúšťam jednu, druhú na striedačku. 4. Krásne sa tým zapojí spodná časť brucha. 6, 8, 10, 12, 14, 16, sme pri konci. Posledné 2 opakovania a 20. Skvelé. No a nasledujúca časť bude znova viac menej na ten vršok. Z trénerskej praxe môžem povedať, že väčšina žien považuje bočné plenky na vystretej ruke ako náročné cvičenie. Je tá obťažnosť rozhodne trošku vyššia aj tým, že máme vlastne celý trup na tej jednej ruke. Zároveň to rameno musí byť stabilné, keďže je tam znížená tá plocha opory len na tú jednu ruku. No a budeme tam chcieť trošku aj podržať, čo rozhodne potrápi aj šikme brušné svaly. Pôjdeme totiž bočný plank na vystretej ruke tak, že nejaké 3 sekundičky podržím a vymením stranu. A znova 3 sekundičky podržím a vymením stranu. Hej.
Takže krátka výdrž, tým pádom sa to jedno rameno nevytrápi až toľko, ako keby sme držali len stále na jednej strane. Pôjdeme naozaj pomalých a s výdržou 10 opakovaní. Potom nás čaká cvičenie, znova také bez rúk, viac menej, hej, naozaj ten trub je tam výrazne odľahčený. Budeme tu na striedačku priťahovať kolena, čo znova výraznejšie zaťaží spodnú časť brucha, ale aj brucho komplexne. Takže prebehneme si poslednú dvojicu cvičení znova v 2 sériách. Takže daj sa na prvý bok s tým, že keď si takto na boku, horná noha bude vpredu. Tu spodnú daj mierne dozadu, tak nožnicovo ich chceme dať od seba. Vytiahnem do pozície a ideme, hej, krátka výdrž, vymeň. Krátka výdrž a už sme v 3. bočnom plenku z 10. A vymeň. Máme 4. A vymeň. 5. Vymeň. 6. A zmena. 7. A vymeň. Už máme 8. Poď do 9. 9. predposledný bočný. A posledný 10. Uvoľni. Prejdeme znova na tie predlaktia a striedavo budeme priťahovať jednu druhú nohu dokopy 20 opakovaní. Zase podržím. Podržím. 3, 4, 5, 8, 10, 12, 14, 16, 18 a 20. Super, takže toto by sme mali. Trošku zdržiavame. Kto potrebuje, môže sa napiť. Budú ti stačiť určite maximálne 3 helty vody. Nech to teraz v tom bruchu nežblnká. No a ideme na tie bočné plenky. Takže horná noha je vpredu, spodná trošku vzadu. Mám ich ako nožnice. A ideme posledných 10 bočných plenkov. Vytiahni hore a vymeníme. 2. Stále sa aktívne odtlačam od zeme. Vymeň. 3. Vyťahujem za hornou rukou. Vymeň. 4. Vymeň. 5. Priebežne myslí na panvu, nenecháš ju klesnúť. Vymeň. 6. Vymeň. 7. Vymeň. 8. Už sme pri konci. A ešte 2-krát, takže vymeň. 9. A vymeň. 10. bočný plank. A uvoľním. Prejdem na predlaktia. A ideme. 1, 2. Podržím. 4. Čo najviac doťahujem ostré koleno. 6. Podržím. 8. Už sme skoro v polovici. 10. Ideme dokopy 20. Máme 12. 14. 16. 18. 20. Super.
Máme to, zvládli sme to. Poď ešte takto, tvárou nadol, na kolena. Trochu pustím pánvu k zemi, zatiahnem zadok, nezabudni zaťahovať zadok. Natiahneme brucho. A ešte zbalím dozadu do tzv. Polohy dieťaťa. Guľatý chrbát. A cez vyhrbenie prejdem do takéhoto predklonu a pomaličky cez guľatý chrbát zatiahnem ramena dozadu. A to je na dnes všetko. Celkom intenzívne sme zaťažili brucho zo všetkých strán, mali sme tam aj tlakové cvičenia, mali sme tam aj polohy, ktoré potrápili celkovo ten vrch tela. Verím, že sa vám tréning páčil rovnako ako mne a určite si nenechajte ujsť aj tie ďalšie, pretože sa zameriavame na rôzne partie, ale máme aj rôzny typ zaťaženia. To znamená, že niekedy sú tie tréningy viacej silové, niekedy viacej kondičné a niekedy viacej stretchingové, kde sa vyslovene zameriavame na natiahnutie a uvoľnenie stuhnutých svalov. Toto všetko chystám pre vás, tak si to nenechajte ujsť a zamakáte si spolu so mnou, ja z mojej obývačky a vy z tej svojej. Pridajte sa a buďte aj vy fit z Lexi. Majte sa krásne. Čaute.